Ak by ste si mali vybrať jednu vec, ktorá by vám zlepšila život, čo by to bolo? Peniaze. Peniaze, a prečo práve peniaze? Za peniaze si viete kúpiť zdravie a vlastne máte taký kľud, pohodu. A ešte niečo? Čas. Čas si viete za to kúpiť. Zdravie. V mojom veku zdravie. Ešte niečo? Nie. Veľa peňazí. Veľa peniazy? Prečo peniaze práve? No, lebo akože peniaze neprinášajú šťastie, ale verím, že by mi to zlepšilo život a bolo by to také, že no, viac vecí by som si mohla dovoliť a tak, že podľa mňa by to zlepšilo všetko okolo mňa. Čas. Viac času by som chcel mať určite. Na rodinu, na priateľov, na prácu. Ja súhlasím s peniazmi 100%. Áno? Zdravie je druhoradé v tomto prípade? Nie, ale taky nebudem zdravá, tak si to môžem zaplatiť. Že ja budem sa starať, to by som bola zdravá a mohla tie peniaze niekde míňať. No, zdravie si nekúpiš vždy, ale vieš preto niečo spraviť s tými peniazmi. Ťažká otázka. A myslím, že zdravie. Zdravie a opäť zdravie. Myslím, že keď je človek zdravý, tak potom už má všetko asi. Všetko ostatné sa dá už potom zabezpečiť. Pasívny príjem, kde nemusím sa starať o to, že budem chodiť každý deň do roboty. Niekde, kde by mi proste vedeli sa robiť peniažky. A máš aj nejakú predstavu o tom, že čo by to mohlo byť? Vôbec, akože neviem, možno prenajímať nejaký byt niekde do budúcna, to by mi celkom zľahčilo. Ale to je také, možno v budúcnosti raz sa to podarí.